Sede vítam podpredsedničku strany Janku Bito Cigánikovú a poslanca Národnej rady Tomáša Salaja. Nech sa páči. Opäť z tohto miesta pozdravujeme voličov koalície a chceme im pogratulovať. Ich nominantom sa podaril ďalší úspech, a to konkrétne, že ponechajú štátnu poisťovňu ako bankomat pre nominantov, pre politických nominantov. Aby som to zhrnula. Táto koalícia zvýšila zdravotné odvody vám všetkým dokopy o miliardu. Bol to odvod zvýšený zo 14 na 15%, dokopy o miliardu, preto, lebo nie sú peniaze. Aby sme si vedeli predstaviť bezprecedentnosť tohto kroku, tak naposledy boli takto plošne odvody zvyšované v roku 2001, teda pred 23 rokmi, a boli zvyšované z 13,7 na 14%, čiže o 0,3%. Táto koalícia síce nerobí reformy ani predtým, keď 12 rokov vládli, ani teraz, to nie sú schopní urobiť za 20 rokov, ale vedia zvyšovať dane a odvody, a urobili to aj teraz o percenta, zvyšili odvody o miliardy, lebo nemáme peniaze v zdravotníctve, áno? Zrušili benefity ľuďom, lebo nemáme peniaze v zdravotníctve. A v druhom kroku tie peniaze, ktoré zobrali s benefitom, rozdali úradníkom a úradom, ktoré majú na účtoch desiatky miliónov eur a ktoré nevykazujú takú aktivitu, ako by bolo potrebné. A zároveň umožňujú, aby tie vybrané peniaze z odvodov nás všetkých, aj vás, aj vašich detí, aj vašich rodičov, vašich partnerov, všetky tieto peniaze, aby sa jednoducho dali v poisťovniach rozkrádať. Alebo teda s nimi nejako otázne hospodáriť. Vysvetlím. V decembri 2022 Všeobecná zdravotná poisťovňa pod vedením nominanta Olano bola v obrovských finančných problémoch. Tak obrovských, že keby nezmenilo vtedy Olano zákon, tak by Všeobecná zdravotná poisťovňa sa dostala do povinnosti tzv. Ozdravného plánu. Znie to technicky, ale v podstate to znamená, že keď poisťovňa hospodári s vašimi peniazmi, a to sa týka všetkých poisťovní, pozor, nie len štátnej, len tá štátna sa do tých problémov dokola dostáva. Ale keď akákoľvek poisťovňa hospodári s peniazmi tak zle, že už sa dostáva na hranicu schopnosti platiť, že už sa dostane pod zákonom stanovené minimum, a sú ohrozené platby napríklad poskytovateľom, lekárom, nemocniciam, ambulanciám, záchrankám, za lieky a tak ďalej, čiže vaše platby za vaše zdravie, tak v tom momente poznal zákon také opatrenie, že nariaduje ozdravný plán, a ten znamená, že daná poisťovňa musí vysvetľovať verejnosti a ministerstvu zdravotníctva, aké urobí zmeny v hospodárení, aké zmluvy zmení, ako ich obmedzí, zastavujú sa tam výplaty, odmeny všelijaké za nič a podobne. Toto všetko znamená ozdravný plán, čiže musí predstaviť súbor opatrení, ktorými zmení ten katastrofálny hospodársky stav, aby bolo na liečbu ľudí, ktorí platia odvody. A v decembri 2022 už sa dostala teda Všeobecka pod vedením Olano do takých problémov, že už nebola schopná vlastne spĺňať zákonom stanovené limity. A keďže bola v koalícii Saska, alebo teda aj sme sa veľmi ozývali, tak nebolo možné ju dokola dofinancovávať. My sme takýmto spôsobom ušetrili ľuďom cez 100 miliónov eur, aby neboli naliaté do štátnej poisťovne. Tak hľadali Olaňaci, že ako z toho von, no tak zrušili tú povinnosť ozdravného plánu, prosím vás pekne. V podstate urobili to, že akákoľvek poisťovňa, keď tie peniaze rozhádže, zadlží sa, nebude mať na platenie účtov lekárom, sestrám, tak vlastne nemusí nič robiť, môže ďalej rozhádzovať, pohoda, nič sa nedeje, nemusí nikomu nič vysvetľovať, nemusí meniť svoje správanie, nie, prečo, veď nech rozhádže tie peniaze. V tom čase nás to veľmi rozčulovalo, lebo to bolo, opakujem, poisťovňa pod vedením Olano, ministerstvo pod vedením Olano, nebolo to v medzirezortnom konaní, veľmi nás to hnevalo, bola to jedna z vecí, na ktorú sme upozorňovali, a podali sme vtedy pozmeňujúci návrh, ktorý vlastne ponechával vtedy platný stav, že tento ozdravný plán musí byť zachovaný. Samozrejme, celé Olano to nepodporilo za pomoci Borisa Kollára, ale podporila to súčasná koalícia. Smer, Hlas, komplet všetci to podporili a vtedy kritizovali Matoviča a schvaľovali tento pozmeňovák. No, čuduj sa svete, dnes sa o takomto istom pozmeňujúcom návrhu hlasovalo. My sme to samozrejme s doktorom Salajom podali opäť, lebo si myslíme, že je to vážne a dôležité systémové opatrenie, ktoré môže doslova ušetriť stovky miliónov eur a pozerať sa na tie obrovské odvody, ktoré sú od vás ľudí vyberané. Predložili sme to znova, no a čuduj sa svete,
Koalícia to a spolu s Olanom toto nepodporili. Čiže v tomto momente zrazu Smer a Hlas otáčajú. Keď bol pri moci Matovič a spol, tak vtedy to bolo dobré opatrenie, ale keď sú už teraz pri moci oni, tak už sa im to veľmi hodí. Čiže chcem im veľmi, veľmi pogratulovať v tom, že nakoniec podporujú, a vyslovene si kadia do úz, lebo podporujú to, čo v minulosti kritizovali, podporujú tie nehorazné kroky Matovičovej vlády a Krajčího a ich nominantov. A úplne popierajú sami seba, ale rozumiem im, lebo zároveň tým umožňujú svojim vlastným nominantom vo Všeobecke, aby prípadne mohli hospodariť podľa toho, ako sa im práve zachce. A chceli sme na toto upozorniť a bližšie o tých možno kauzách a o tej dôležitosti tohoto návrhu, aby platil, vám povie doktor Salaj. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou bol zriadený preto, aby kontroloval a dohliadal na to, čo sa vlastne deje v slovenskom zdravotníctve, ako sa nakladá s prostriedkami verejného zdravotného poistenia a či zdravotné poisťovne robia to, čo robiť majú, teda zabezpečujú svojim klientom, poistencom zdravotnú starostlivosť podľa zákona. Úrad pre dohľad je teda regulátor a na to, aby mohol byť efektívnym regulátorom, aby sme naozaj vedeli, čo sa v tom zdravotníctve deje, aby tie toky financií boli transparentné, aby to bolo celé efektívne, tak potrebuje nejaké nástroje. Teda potrebuje vedieť nejakým spôsobom zasiahnuť do toho zdravotníctva. Jedným z tých nástrojov bola kompetencia nariadiť ozdravný plán. Bavíme sa konkrétne o paragrafe 51 zákona o zdravotných poisťovniach, odsek 1, ktorý hovorí, že úrad nariadi zdravotnej poisťovni, aby predložila na schválenie ozdravný plán, ak zdravotná poisťovňa písmeno C vykazuje straty, v dôsledku ktorých výška vlastného imania zdravotnej poisťovne klesla pod minimálnu hodnotu základného imania podľa paragrafu, teda pod hladinu 16 miliónov eur. Do takejto situácie sa Všeobecná zdravotná poisťovňa niekoľkokrát dostala, čiže podľa správnosti mala začať vytvárať ozdravný plán, akurát teda vtedajšia vláda na čele s Oľano vykastrovala zákon a zabránila tomu, aby Všeobecná zdravotná poisťovňa musela vypracovať ozdravný plán, teda odrezala ruky úradu pre dohľad. A potom je úplne logická otázka, na čo máme úrad pre dohľad, keď nemá nástroje na to, aby dokázal urobiť nejaký poriadok v sektore. Šéfka úradu pre dohľad, vtedajšia šéfka úradu pre dohľad, pani Renáta Bláhová, takisto nominantka vtedajšej koalície, to komentovala, že je nútená vyjadriť sklamanie, keďže poslanci touto novelou zákona odňali právomoc nariadiť zdravotnej poisťovni predložiť ozdravný plán. Úrad má obavu, citujem v stedajšej tlačovej správy, úrad má obavu, že odňatie tejto kompetencie predstavuje riziko z hľadiska finančnej stability verejného zdravotného poistenia. Po novom bude prijatie obdobných opatrení ponechané tak povediac na dobrej vôli zdravotnej poisťovne a dodržiavaní bežných ustanovení obchodného zákonníka, ktoré definujú, kedy sa akákoľvek obchodná spoločnosť nachádza v kríze. Úrad bude apelovať na tie poisťovne, aby v tej dobrej vôli a dobrej viere sa snažili platiť faktúry na čas. Ale nemá, hej, pekne ich poprosí, ale nemá na to nástroj. A toto je vec, ktorú sme kritizovali, ktorú sme mali vo svojom volebnom programe a ktorú budeme ďalej presadzovať, pretože ak chceme mať poriadok vo verejnom zdravotnom poistení, tak úrad pre dohľad musí mať moc, inak bude bez zuby pes, ktorý chráni naše odvody. Takže preto sme tento návrh predložili a veľmi ma mrzí, že si nezískal dostatočnú podporu. V roku 2022, keď sa tento zákon teda menil a vypustila sa ten ozdravný plán, bola strata Všeobecnej zdravotnej poisťovne 154 miliónov eur. Rok predtým to bolo 87 miliónov eur. Takže na akumulované straty pod zlým vedením spôsobili, že sa jednoducho rozhodla vláda chrániť svojich nominantov v tej štátnej poisťovni. Je to zaujímavé, lebo viete si predstaviť, čo by sa dialo, keby sa do problémov dostala nejaká iná zdravotná poisťovňa, napríklad Unión alebo Dôvera. Aký veľký, pardon za výraz, shitstorm by sa tu rozpútal, že prečo nemáme viac nástrojov, ako kontrolovať, prečo zlé súkromné poisťovne zlé hospodária. Ale pokiaľ sa to deje v štátnej poisťovni, takto problém nebol. Ten zákon treba zmeniť a ja pevne verím, že sa to raz podarí.
Ešte mi napadlo teraz, keď Tomáš hovoril, to sa mi Tomáš stáva, keď ty hovoríš, že mi napadne, že ľudia často na túto tému reagujú spôsobom, že trošku im nejakým spôsobom sugerovali tí politici, že veď tá všeobecká, tá štátna, to je tá dobrá poisťovňa, čo platí za tých chudačíkov, starých, chorých a preto ona je v dlhu, lebo ona na rozdiel od tých zlých súkromníkov platí. Prosím pekne, toto je taká blbosť, že až naozaj nenechajte sa oklamať. My máme v systéme takzvaný prerozdeľovací mechanizmus, budem úplne jednoduchá a stručná. Predstavte si jeden veľký kotol peňazí, kam všetky odvody idú. V tom kotli sa prerozdelia podľa toho, kto má aký poistný kmeň. To znamená, tí, ktorí majú starších a chorejších poistencov, tí dostávajú viac peňazí od tých ostatných. Čiže áno, všeobecka, keď mala starší, chorejší kmeň, mimochodom dnes má štátnych poistencov najviac, tuším, Dôvera práve. Ale dobre, keď mala starší, alebo má starší, chorejší kmeň, za to dostane viac peňazí. Stovky miliónov eur jej na toto doplácajú poistenci súkromnej poisťovne. Hovoriť potom, že ešte je v práve sa zadlžovať stovky miliónov eur aj pri dotáciách, je jednoducho nesprávne. Ale len upozorňujem, že momentálny odhad ku koncu roku by mohol byť strata až 190 miliónov eur. To je dokola, dámy a pani, to je dokola. Vaše odvody, vaše peniaze a miznú len v jednej štátnej poisťovni bez ohľadu na nominantov. A či to bol Matovič, alebo je to teraz Fico, evidentne týmto pánom vyhovuje, keď tieto peniaze nie sú pod kontrolou. Mrzí nás, že tento zákon neprešiel, budeme to navrhovať znova. Ja by som možno ešte doplnil, že prečo je to v strate, lebo však sme počuli niekoľko typov vyšetrovaní, ktoré robil vtedy ešte úrad pre dohľad vo Všeobecke. Všeobecka uzatvárala nevýhodné zmluvy napríklad s laboratóriami Medirex. Ukázalo sa, že má pomerne nadštandardné zmluvy s nemocnicami zo siete Agel. A všetko toto boli veci, kde sa dalo okresávať a kde mohla tá zdravotná poisťovňa tie peniaze ušetriť. Ale ich neušetrila, pretože nemusela. Pretože ju k tomu nenútil ten ozdravný plán, ktorý si to OĽaNO nechalo vyškrtnúť zo zákona. Nech sa páči otázky. Ak nie sú žiadne otázky, tak ďakujem pekne za pozornosť. Pekný deň ešte.